rade ti chcem pogratulovať k titulu majstra sveta a k tretiemu miestu. A chcel som sa opýtať, že aké boli podmienky v Chorvátsku? No, pekná kryštálová vodička, tebe by sa tam ľúbilo aj na kúpanie. Akože tebe by to išlo, však keď si ma už 2 razy porazil na pretekoch, tak tebe by to muselo ísť ako tam. Aká bola najčastejšie lovená ryba? Asi pstruh. Potočáčik, no, pstruh potočný. Prvý deň taký trochu menší, druhý deň to doplnili takou väčšou rybou. Si známy, že všade chytáš nášmičku silom. Chytal si aj v Chorvátsku? Chcel som chytať, ale zakázali mi, tak som musel chytať na 12. Po prvom dni ste boli s mužkom na druhom mieste. S akými cieľmi alebo akou taktikou ste išli do druhého dňa? No vyhrať, to také ako nikto nepočítal, že vyhráme, ale tak ako išli sme už potom vyhrať, keď sme boli na prvom druhom mieste. No, a vieš, si môj veľký vzor a chcel by som vedieť, čo by si mi neporadil a ďalším mladým rybárom, aby dosiahli to, čo si dosiahol ty. No, chytať tak, jak chytáš, aby si chytal stále svojou hlavou, nech ti do toho nikto nefotle. Však ty už chytáš teraz dobre, tak to ty si chcel. Dobre? A vedel by si nám povedať, aký zážitok, nejaké zážitky? Zážitok, neviem, či je to dobrý zážitok pre deti, ale keď sme obzerali trať, tak chceli sme vedieť, ako je hlboká voda, tak som sa podujal, že idem vyskúšať do sektoru si zaplávať, samozrejme holý a voda bola takáto studená. A ešte keď už si tu, tak by som ti mal dať ešte, aby si vedeli, ako to je s tými medailami na krku. Dnes sa Ujo Jaro natočí. Aby si na to zvykal, aby si potom nebol prekvapený za 5 rokov, že ako máš chytať. Krásne. Tak toto ťa čaká na budúce. No ma musíš častejšie porážať.